veľa odovzdala. To syndrom spečatenia. Sa nevie z toho vymotať. Poviem vám, v Biblii je zaujímavý, zaujímavá poznámka, si všimnite. Keď Adam a Eva spáchali hriech, boli vyhnaní z raja. A tam sú následky hriechu. V pote tváre budeš zarábať každý chlieb, v bolesti budeš rodiť deti, budeš musieť zomrieť a tak ďalej, že? Takto. A tam sa tiež, že na ty budeš po ňom túžiť a on ti bude vládnuť. Následok toho, že človek je slabý a preto sú dnes ženy zneužívané. Sú krehké, slabé, krásne a sú rafinovane zneužité. Zajímavé. Čiže tam, kde chýba láska, sex bez lásky oboch zraní. On ju nenávidí a ona po ňom túži. To, to je, to je zvláštne. Tie syndromy, ktoré vznikajú, keď človek sa uvedomuje, že potrebuje motiv do svojho života, potrebuje žiť lásku, potrebuje znova stať a znova rásť. áno? Je tu veľa príbehov a veľmi silných príbehov na tieto syndromy, ktoré sa v živote človeka objavujú. Ďalej, ďalší problém. Sme si povedali o hypersexualite a teraz si povedzme o probléme masturbácie. Je to dotýkanie sa pohlavných orgánov za účelom zrušovania, pričom dochádza k vyvrcholeniu pod ako pri styku. Môže byť to s predstavami, predstavy alebo depresie. Človek nemá predstavy, ale z depresie sa ukojí si treba uvedomiť, že čo to je. Ak s týmto máš problém a nesúhlasíš s týmto, to nie je žiadna skázenosť, žiadna zvrátenosť. Nie je to ani choroba. Vynimočne môže byť hormóna porucha, je to zlozvyk. Raz, dvakrát urobíš, nevieš to zvládnuť. Je to železná kúša, ktoré nevieš vyzliecť. Preto masturbácia prečo je zlá? Pretože človeka uzatvára do seba a stáva sa, že žije telesnú sexualitu bez citovej a bez duchovnej sa mu telo vymkne z rúk a stále sa na tele. A sex, toto predsa nie je sex. To je deformácia sexuálna. No? Preto človek má tieto veci zvládnuť. Samozrejme, že je problém niekedy, pretože vec sa hovorí, prírodzenosť mužská je taká, že 5 minút po smrti končí pokušenie. Naozaj telo drží na úzde. Preto keď máš, chlapče, máš problém s telom, je to ešte celkom dobre, buď rád, ano? si v poriadku. Čiže to neznamená, že musí masturbovať samozrejme, ale ide o to, že je to v človeku, áno? U chlapcov vzniká problém masturbácie z telesnej trámy. Dnes sa tlačí hypersexualita cez masmedia a som vymkniteľ z rúk. U dievčat vzniká skôr z citovej trámy. Dievča napríklad sa poháda s rodičmi, alebo s nejakým vzťahu sa rozvíde, zajú ohnutia v škole, alebo má skúškové, alebo depresie, nezvládne jednoducho má také stavy ťažké. Čiže citový problém je samoty. A preto do toho padá, že prežíva samotu. Môže to byť detský sexuálny hier. Deti sú maličké, majú 4-5 rokov, sa vyzriekajú, áno, des... deti sa takto hrajú niekedy, že? Kto z vás sa takto nehral, keď bol malý? Ruka hore. Viete, všetky som vás dostal. <laughs> Čiže takéto hry, samozrejme, to nie je hriech, žiadna nejaká skaznosť. Dieťa nevie, čo to je žiadostivosť a vie, čo to je zvedavosť. Skúmal takú púpavku, to je v poriadku. Teda nesme byť veľký vekový rozdiel. Za chvíľku máte deti, aby ste vedeli tým veci pomôcť. Maximálne dva roky vekový rozdiel chlapec, dievča, keď sa to hrali v tých e, rokoch. Pretože môže dojsť ku sexuálnemu zneužitiu alebo k pohoršeniu, keby to bol väčší rozdiel vekový. Ano? Keby sa príliš tomu venovali, nenapadne z toho ťanu. Nie, že čo robíš ty kazaný? Čo sa nie on sa Jak ho Ako vycašiš, sa schová, bude ďalej, pretože ho to zaujíma, pretože to zakázané. A až teraz sa začne zaujímať. Preto nenápadne vyťahnuť z týchto vecí, ale je v poriadku. Netrápiť sa nad tým. Dievča v 12. zažil pokus o zanslenenie. Pokus o zanslenenie. Odtedy sa trápila s masturbáciou. Lebo ju zranilo, že niekto zautočil na jej sexuálitu. Ona bola z toho zranená. Už v 12. Ako vysoká školačka sa z toho dostala vtedy, keď mi vyrozpovala a hovorím, že posím sa netráp. To je v poriadku, ano? I Ja viem, že ti bolo ublížené. Aj to zranilo vnútorne. Ďalšie, ako sa z toho dostať, je prevencia. Si perfektný chlap, perfektný dievčatá, jasné, netráp sa. Je to zvyk a ty sa môžeš z toho uzdraviť. Ano? Keď sa budeš podceňovať, budeš furt padať. Zdravé sa môže dvíjať, sa jasné, netráp sa. Druhá vec, prevencia. Bol by čas filmy. Keď budeš sledovať, budeš stále do to padať, lebo podvedomie, to je čistá biela tabuľa, kde sa ti zaznamenajú silné zážitky. Dám vstúpiť napríklad akčný film, horor, erotika odskedy ti potom vyjde do vedomia, spodvedomia do vedomia a potom máš zašpienú psychoigenu. Stále ti to nutia na tým rozmýšľať. Preto chrán si podvedomie, aby si nemal potom vo vedomí s tým problémy. Veľmi pomáha, keď sa zamestnávaš. Športuješ, unavíš telo, ducha. Keď robíš niečo, sa nesmieš nudiť, lebo z vychádza tento zloocvik, áno? Keď sa nudíš, furt pádaš. Keď mám homogénne prostredie, môžem rozbať viac tieto veci, ale nechcem ponížiť, hej? Nechcem ubližiť, lebo masturbácia je veľmi citlivá vec a môže, môže vlastne to niekomu ublížiť. Len toľko, že úžasne pomáha to prvé nie. Keď máš napätie, zveň plovú tela, prejde to. Každé prvé nie je najťažšie. Keď sa rozhodneš, nie, odteraz chcem žinať. Prvé nie je najťažšie, každé ďalšie ľahšie a ľahšie a ľahšie. A najväčším víťazstvom je zítať nad sebou. Zrazu ste, že ty vôbec nepotrebujete to telesné úkony robiť, pretože ty chceš žiť sex ako niečo posvetné, niečo nádherné. V darovaní sa v láske a nie ako púdal zažitosť nejakých skutkov podobným, ako keď človek má potom pocit, že je aké zvieratko. Slobodne, dôstojne tieto veci prežívať. Lebo sex to je dar, ktorý máš darovať. Je to úplne iné. Hej? Je to úplne iné, keď človek sa daruje v láske. Ďalej. Keď máš nečistý obraz v predstavách, vyrazíš ho iným obrazom. To, čo máš rád. Či je to hudba, príroda. Keď rozprávam o masturbácii, rozprávam o uzdravení, je nutné, aby som používal aj pohľad viery. Lebo je tu veľa veriacich, typujem, tak preto propozujem o toleranciu ateistov. Je tam úžasná sila cez dar viery. Vysokoškolák pia tak dvakrát denne padal do masturbácie. Rolné sestry mu dali modlibu k pani Márii, odtedy je uzdravený. Po pol roku sa hovorí úplne čistý. Ani raz nepadol. Je úplne čistý. Pýtam sa, čo ťa tak uzdravilo? Hovorí prvá vec, že Pána Mária hovorí, on ju vidí ako kráľovnú čistoty. A to je veľmi silné. Kráľovná čistoty. A hovorí, my tu takú potrebujeme. Ale druhá vec hovorí, čo ho šoklo, boli sestry, ktoré boli 4 dní po je na čistota. A ten pohľad na tie sestry ho úplne vlastne ho si uvedomil, že to som. Chápe, spamätaj sa. Nie si zviera, si muž, ktorý má dokázať ženu vnímať. A zaujímavé, lebo jeden chán 16 ročný mi rozpadal to isté. Chlapec 60 ročný sa zamiloval. Má s masturbáciou. Už nemá. Má krásny vzťah patonicky. Sa aj nedotkne, aby sa mu nerozpinula. Ženy, vy máte liek pre mužskú sexualitu. Vy môžete mužov uzdraviť svojou cudnosťou. Pri cudnej žene spozná muž svoju silu, aký je mocný. Pri necudnej spozná, aký je slabý, svoju slabosť. Preto príde manžel z roboty domov, Sadem si zistí, že telka je opačným smerom. Ona premestila nábytok, hej. On by radšej, keby 100 rokov bol rovnako, vie, že príde unavený, ľahne si, sania ma má pokoj, hej. To ona nebola spokojná s jeho patom. On bol spokojný. Ona chcela, teda čo robne. A tak sa stáva, že ženy nechú naozaj na to, aby ten pokrok išiel ďalej, hej. Žena je citový motor. Citový motor ženie a naháňa k obrovskú kubatúru, hej. Lebo je motorom, je obrovský, obrovský citový motor. Potom cez vieru. Sviatosť zmierenia. Mnohí boli uzdravení rozsešením. momente boli uzdravení, áno. Čo je ľahšie podať? Odpúšať si rechy, alebo vezmi si lôžko a choď. To je moment uzdravenia. Potom je dobre, keď máš spovedníka, ten ti pomôže. Povedz o čo mám taký zlozik, v poriadku, pričastejšie, v poriadku. Keď máš 15 spovedníkov, povieš, za jedným, za druhým, za nemáš motiv. Keď máš jedno, že sme sa dohodli, da nesmiem padnúť, nie? Čomu mu bojem? A taký ľudský, a povieš nie, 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 a vyboxuješ to. Čiže to prvé nie, áno, to je dôležité. Sa preto rozhodnúť. A ak sa rozhodneš, budeš hovať, neboj sa, aj keď si padla znova, úsmev a ide ďalej. A posledná vec. Je ľahké padnúť, ale je sa ležať. V momente, ako by si padol, si povieš, Pane Bože, o som nechcel, nechcel vidieť, že som sa by... On vie, veď ťa stvoril. On sa netrápi, to ty sa trapíš nad tým, hej. On vie dobre, chod, keď mu vyznaš lásku, sa ti odpúšťajú hriechy, máš čisté srdce. A z čistého srdca vychádza radosť. Tomáš Kempenský, 2. hlava, 4. kapitola. A Don hovorí, že diabol má strach z radostného človeka. Má strach, normálne. On sa bojí radostného. Preto sa hovorí, že smutný svety, žiadny svety. Preto sila mladostný v mladých radostnosti. Pozor, môže byť veselý z nesločného typu, a neradosný. Radosť, radostnosť, to vyviera z človeka, ako prameň takej živej vody. On osvieží každého, lebo má radosť, že je ten, kto je. Že je radosť z vlastného života. A ráno staneš, povieš, Pane Bože, ja dneska nechcem padnúť. som ti povedal, že nechcem padnúť. Ja vám poviem, že čistota, to nie je úspech človeka. Prosím vás, kto by sa kvôli tomu podceňoval, pozor, ty sám nevybojuješ. Si slabým človekom, slabým, Padáš, ako nám by si niekto povedal, že som dobrý, som čistý, bf, hej. Preto hovorím, že tu je, že tu je aj vychovák pokore. Lebo pád, človeku vyvolá smutok, smutok vyvolá pád, pád smutok, smutok a človek sa točí a točí. Preto kašli na to a sa. Jasné, úsmem na tvári a mám zakozujem byť smutný. To je cesta k radosti a k slobodeniu. Byť totálne slobodný. Viete, naozaj človek, ak sa nepostaví proti tomu a povie, že nie, tak bude stále sa rýpať v bláte. Záleží od neho, či sa rozhodne. A neodsudzovať sa. Veď každý z nás je taký nedokonalý, že až. Na prvom mieste, vám poviem, keď už spávam z toho pohľadu viery, na prvom mieste potrebuješ odpustiť Bohu. Že ťa dopustil tomuto svetu. Lebo si vzal, ja som taký a toto... Prosím ťa, nechaj tak. A konečne mu to odpustiť že ťa stvoril takého, aký si že úplne náš, chceš vyzerať inú postavu, by si chcel, hej, celá, hej. Musíš to nechom prijať, nezmeníš. Nezmeníš to, hej. Keď sa zošalieš, sa nezmeníš. A budeš taká, ale jednoducho, keď nemáš postavu modelka, budeš riečná žena. A tiež pekná. Ale riečná. Jednoducho s teba modelka nemôže byť, pretože celé dávajú iba modelky, riečné ženy nedávajú, ano. Celý problém. A dievča je nešťastné, lebo strúhatko požíva každý deň ako dietu, hej, a nie je to. No nemôžeš, lebo máš inú postavu. Ani? A teraz si hodujeme, dievča, v čom je tvoja krása? Tvoja krása je v tom, že si iná ako on. Jasné? Dvaja prídu na rande, zistiu, že nie sú opačný. Trapas, hej? Tvoja krása je v tom, že si iná ako on. Jasné? preto ty sa vôbec nepoceňuj. Máš mať normálne sebevné ženy. Ja ti odpúšťam, že tak vyzerám, no a čo? Aj takto nezmením, nič neostal len prijať. No. A keď človek odpustí Bohu, odpustí aj sebe. A keď odpustí sebe, dokáže aj svojim odpustiť okolo cez Boha príjma seba, cez seba iných. Keď nešpiať iných, to znamená, že ti chyba čosi krok seba prijatia. Veď viete, prečo človek sa nezdvoruje iným? Nie preto, že by im neveril, ale že neverí sebe. Keď sa človek nezdvoruje iným ľuďom, to nie je preto, on sa by sám neverí. A on hovorí, že neverím im, mm, on sebe neverí. Hej. Potrebuje si veriť, aby sa mohol slobodne preto rozhodnúť. Aby slobodným človekom, netrápiť sa. Čiže žiť slobodu. Takže toľko od problém masturbácie. Teraz by som prešiel do citovosti. Citovosť slzy do vankúša. Ženy, úprimná sústrasť. Je to váš problém? No, čo s tým? City. <tým> Jedna osmačka, taká lepšie vyvinutá, <tým> sa pýta. A my, dečatá, v koľkých rokoch môžeme chodiť s chlapcom? No a ty si čo myslíš? V 15? A možno, že ty môžeš, ale dokážeš si zvoliť v 15 životného partnera? Mm -mm. Sama si si odpovedala. 16 mi hovorí, viete, ja viem, ja poznám celé vaše prednášky, aby som celá chlapca nie na sex, len tak za ruku držať. A ďalšia mi hovorí, a my v našom veku nie sme schopné byť na plno, ste schopné, len nedokážete zvoliť životného patrona. Totiž to nie ste cito vyzreté, aby ste spoznali človeka. Cito vyzreté znamená vedieť, mať schopnosť pozrieť do srdca človeka. Kto to je? pozrieť jeho srdce. Preto hovorím, že tam počkaj rok, dva, tri, a budeš svoj chlapca nie toho, že aké má botázky? alebo tričko. He? Ona nevie ináč. Sa jej páčia botázky, nie? A, tiecho. a tak chce mať toho bouchača, hej? On je frajer. Počkaj a budeš si ináč voliť. A ona nevie vtedy ešte, nevie. Preto musí vyzrieť, aby vedela pozrieť do srdca človeka. Čo dozrieť po celý život? Dieťa je maličké, striko povie, čarí marifú, dieťa, je, striko čaruje. Vyrástie a zistí, že striko kamal. Hej? Preto sa hovorí aj dospelí ľudia, má 50 rokov, a on schotne všetko aj s naviakom, čo mu povedia. On, sú takí ľudia, nenajvní, všetko zožerie, všetko, hej. Pretože človek dozrieva po celý život, my celý život, my až do smrti ho stále dozrievať. A preto človek potrebuje vyzrieť a vedieť, poznať srdce človeka. Preto všetko má svoj čas. Má svoj čas. Po pár rozhovoroch, čo som tu absolvoval včera v noci a aj dnes